Ahoj. Ak vyvážate tovar, logistika bude na poprednom mieste vo vašom zozname problémov, ktorým sa treba venovať. V tomto videu sa pokúsime pokryť aspekty, ktoré je potrebné zvážiť pri organizovaní prepravy vášho tovaru. Taktiež vám vysvetlíme dôležitosť vášho zasielateľa a predstavíme vám koncept autorizovaných hospodárskych subjektov. Tieto koncepty nie sú problematické a majú osvedčené riešenia, takže nestrácajme čas. Ak máte fyzický tovar na doručenie, prvé rozhodnutie, ktoré musíte urobiť, je, ako ho doručiť cestou, železnicou, po mori, letecky alebo kombináciou týchto možností. Toto rozhodnutie bude musieť vyvážiť relatívnu dôležitosť rýchlosti a nákladov, ako aj praktickosť a dostupnosť. Potom musíte vypočítať objem zásielky. Cenová formula Incoterms, ktorú sa rozhodnete použiť pri cenovej ponuke, tiež určí, za čo by ste mali platiť a aké služby by mal poskytovať váš zasielateľ. Poznámka, nech si vyberiete akúkoľvek cenovú formulu, je dôležité, aby ste vypočítali konečnú cenu dovezených produktov. To vám umožní zistiť, aká je cenová konkurencieschopnosť vašich produktov alebo služieb, či už musíte priamo platiť všetky dovozné náklady alebo nie. Naozaj nechcete žiadne nepríjemné prekvapenia. Dôležitosť zasielateľov. Zasielateľ je tretia strana, ktorá pomáha organizovať a koordinovať zásielky v mene firiem tým, že uzatvára zmluvy s jedným alebo viacerými dopravcami na prepravu tovaru. Preto by mali byť zodpovední za všetky aspekty prepravy vášho tovaru z vašich priestorov až na miesto určenia. Preprava vašich produktov je samozrejme nevyhnutná pri exportných dodávkach a pri mnohých produktoch je cena dopravy kľúčovým cenovým prvkom. Čím skôr tovar dorazí, tým skôr dostanete zaplatené, takže rýchlosť je zásadná. Rýchlejšia doprava však môže stáť viac. Postupy, trasy a sadzby sa líšia v závislosti od spôsobu dopravy. Kamión, železnica, letecký alebo po mori. Na prepravu exportov využívajte medzinárodných špeditérov. Tí môžu porovnať náklady, dodacie lehoty a časy prepravy pre každú možnosť dopravy, vybrať najlepšiu možnosť a zabezpečiť rezerváciu, získať poistenie nákladu, pripraviť potrebnú dokumentáciu, poradiť vám ohľadom požiadaviek na balenie, označovanie a etiketovanie, prepraviť tovar z továrne do zahraničného cieľa a zabezpečiť colné odbavenie tovaru po príchode. Ich poplatky potom môžete započítať do konečnej ceny. Autorizovaní hospodárski operátori AEO. Pri výbere špeditéra je ďalším dôležitým faktorom, či je váš špeditér autorizovaným hospodárskym operátorom. Autorizovaní hospodárski operátori môžu zabezpečiť rýchlejší a jednoduchší prechod cez colnicu. AEO akreditácia je navrhnutá tak, aby zjednodušila dodržiavanie colných poplatkov a daní, chránila bezpečnosť a podporovala riadenie rizík v dodávateľskom reťazci. Hraničné procesy sú efektívnejšie a rýchlejšie pre schválené podniky a ich klientov, pretože sú považované za nízkorizikové a preto je menej pravdepodobné, že budú zdržané kvôli kontrolám. Odkaz na adresár autorizovaných hospodárskych operátorov nájdete nižšie. Tu si môžete overiť, či má váš špeditér príslušnú akreditáciu. Ak nemáte špeditéra, môžete si vyhľadať kvalifikovaného vo vašej krajine. Podrobnejšie online zdroje týkajúce sa logistiky a informácií nájdete v Exporters Almanac. Odkaz je uvedený nižšie. Ďakujeme za sledovanie. Ak ma chcete kontaktovať priamo, neváhajte tak urobiť. Naša webová stránka a moja e-mailová adresa sú na tejto snímke a v popise nižšie. Ak vám toto video pomohlo, dajte mu like a prihláste sa na odber nášho kanála, kde získate ďalšie informácie o tom, ako zvýšiť svoj potenciál v medzinárodnom obchode. Stačí kliknúť na odkaz na odber na obrazovke. Nič to nestojí. Ak si myslíte, že by o to mal záujem niekto, koho poznáte, zdieľajte s ním tento odkaz. A ak ste pripravení na ďalší krok, pozrite si ďalšie video v playliste. Je to prepojené priamo tu.